Exploited. Matúš. Kaj si myslím? Jotomane! Aby... Kurva, nekráždi tieto. Krysy. Choďte ďalej. Kámo, tu je akvárium. Jaj, tak nie, tak je to saguár. Akvárium. Zvuk. Zase si iba spremevku na kokota. Vypláš ho s tým. Preskočíme k otváraniu veľmi drastickými metódami. Ja sa zatiaľ Ja sa odmalujem. toho chopím. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Petresi, ty si cool. Mrs. Peter. Malibu. Malibu. OK, to puding pre moju sestru. Tá ho neuvidí. A ten Andres Ronaldo, serus! Přesně v půlce. Počúvaj, kamo, ty sa vystrnáš školu a choď robiť mesiara. Chalani, moje srdce bije pre vás! Ja by som si pre vás vyrval srdce z hrude. Milk to tube. Tu budeš sa jak sporna. Ja ti takto naserem na hlavu. Ja tebe. Nie. Takže, dámy a páni, práve sledujete necenzurované zábery z mikulášskeho porna, takže tuto Santa Claus, Ježíšek, ako chcete, môže to byť aj Svätý Vojtech, kohokoľvek si môžete na to. A poď na to. Užívaj si to. Ešte. Hore hlavu. Oh, damn. Teraz sa tam tesne po havárke, dámy a páni, bola tu menšia kolízia s asteroidom, môžete si všimnúť, zobral ho z ľavého dolného rohu. Tak to išiel, že? Takto letel, že? Ne, počkaj, inscenujeme let Tardisu. Ona tak letia, takto sa točí. Pozor. Hej, asteroid. A do it. Hviezdy času prídu. Ja som celkom zmrt, že? Tak som celkom zmrt, že?